Priatelia, konečne nám sneží, ale včera bol krásny slnečný deň a ja som túto kameru TomTom Bandit zobral na sitno. Bol slnečný deň, hore inoveď na stromoch, takže ideálne zábery na to, alebo ideálne podmienky na to, aby som mohol vytvoriť pekné zábery. Táto kamera stojí vyše 300 eur, môžete ju cez Wi-Fi pripojiť k smartfónu, takže ja odosielam včerajšie zábery do iPadu, v iMovie to všetko nastrihám a po tomto úvode si ukážeme pekné zábery z slnečného dňa a samozrejme po nich bude nasledovať aj niekoľko záberov z relatívne tmavej chalupy, kde som zase urobil snímky a videá v horších svetelných podmienkach, aby sme si to mohli porovnať. Plnohodnotná recenzia TomTom Banditu bude nasledovať v štúdiu samozrejme až neskôr. Ja musím len pochváliť to, že ju síce môžem cez Wi-Fi pripojiť k iPhoneu, iPadu, k iným smartfónom, Androidovým a tak ďalej, ale pomocou tohto USBčka ju nabijem hoci kedy, takže vyťahnem káblik z mojej USB nabíjačky k smartfónu, šupnem tam tento modul a nabíja sa to. Takisto je bez problémov pripojiteľný tento modul aj k počítaču vďaka obyčajnému USBčku, samozrejme nie novému USB-C. Takže TomTom Bandit ma veľmi zaujalo. Jedna rýchla kritika, mohol tu byť závit pre statív, nechápem prečo tu také nič nie je, ale inak som z kvality záberov milo prekvapený. Full HD, 60 snímok za sekundu, no poďte sa na to pozrieť, ako to vyzerá nastrihané v iMovie, v iPade, v čo najvyššej kvalite. Pokiaľ nemáte na kamere nasadený kryt objektívu odolný voči vode, tak je záznam zvukov citlivý, presný, výrazný a v tomto prípade, v tomto videu, znížený na 50% popri sprievodnej hudbe. Takže môžete počuť naozaj všetko, čo sa dialo okolo mňa. Na tomto zábere si môžete všimnúť, že je dôležité naučiť sa mieriť s tou kamerou. Pokiaľ nemáte pripojený napríklad smartfón ako vzdialený hľadáčik, tak to môže byť občas problém. Keď zaznamenávam krajinku, je všetko v poriadku, tam ten cit mám. Ale pri nejakých tých detailných záberoch, napríklad na rázcestie, už je opäť problém. A to sa opakovalo aj v tomto prípade. Nie je to úplne zlé, ale dal by som určite tú kameru trochu nižšie. Veľmi sa mi páčilo, ako sa kamera vysporadúvala s protisvetlom, najmä so slnkom. V chate Andreja Kmeťa z toho istého miesta som porovnal širokouhlý záber a normálny záber, čo som zmenil v nastaveniach, ale nie na dlho, pretože som hneď prepol na širokouhlé snímanie. Toto už je pohľad na Banskú Štiavnicu priamo zo sitna. Hoci som vždy kameru pri chôdzi držal v mierne vystretých rukách, tak aby boli otrasy čo najmenšie, stabilizácia predsa len nie je úplne ukážková. A tu už sme v chalúpe so zastretými závesmi, aby sme si ukázali, ako sa kamera vysporiada s horšími svetelnými podmienkami. Nie je to vôbec zlé. Horšie je to so zábermi blízkych objektov. Na makro sa vôbec nespoliehajte. Hoci ma veľmi mrzí, že som s Banditom nenatočil silvestrovský ohňostroj, tieto zábery dokazujú, že sa dokáže TomTom Bandit vysporiadať aj s veľmi náročnými svetelnými podmienkami.